Takže čaute ľudia pri dnešnom videu a dneska si ukážeme, čo je nové vo FIFA Mobile. Takže máme tu nejaké questy. Môžeme si dať aj menší pack opening. Tu vidíme, že nám absolútne nič nepadlo. Je tu Lunin. Takže ja som začal nový účet na FIFA Mobile. Mám tento klub a zatiaľ som s ním veľmi spokojný. Za 2 dní vidíme, že dá sa s tým veľmi dobre hrať. Vidíme, že tu je Guardiol, ktorý už ho mám dávno. Lunin zatiaľ mi chýta, som ho teraz v podstate pekol. Potom je tu William, je tu aj Marco Reus, samozrejme môj najlepší je Osimhen. A takže ideme ďalej sa pozrieť, čo tu máme nové. Toto Team of the Season, zatiaľ spustená iba séria a TOTS, potom je tam spustené TOTS Arena a ja akurát plním TOTS Icons. Dneska si aj vyskúšame, že čo je vlastne tento hráč. Tento, čo je tu na. Takže máme tu vlastne zápas proti Portu, ktorý by sme si odohrali. Potom máme tu head to head a Vasátak. No my si dneska odohráme TOTS Arenu som splnil, ale my si dneska teda odohráme troška týchto TOTS Icons a zistíme aspoň name. Dúfam, že zistíme aspoň name tohto overall alebo niečo z tohto. Proste dúfam, že zistíme. No, ešte sa pozrieme do Mineka, kde tu vidíme, že ja tu mám nejaké reveal. Choose reward. Ja si asi zoberiem toto. Prečo nie? 82 hráč, tu je Saint Maximin free, takže ja si ho rovno vezmem a dám ho aj do základu. Potom tu je Konaté, ale toho ešte nemôžem mať. Ale na konci je Neymar, ktorý je výborný. Ja som ho skúšal na mojom hlavnom účte a je to fakt, že superová vec. No ale my ideme ďalej, teda si ideme sa pozrieť, aké sú questy. Samozrejme, ja ešte som nesplnil toto, čo je výborné na to, aby sme to splnili. Je tu toto TOTS. TOTS Daily Offer. Tu vidíme, že contains a TOTS Daily Offer. No, chcel by som vám povedať jednu radu, ktorú musíte otvárať. Dôležité otvárať toto, mne z toho padol Osimhen, takže je to veľmi výhodné. A možno vám tam niekedy padne iba Reus, ako mne. No ale inak padajú tam celkom dobré veci. No, my si ideme zatiaľ odohrať zápas, kde vlastne budeme v tom TOTS Icons. A my si dáme asi head to head. Hľadal sa nám oponent a my ideme hrať. Tu vidíme, že oponent má horší tým ako my. 87 atak. Atak je celkom dobrý až na midfield a defense, ktorý je veľmi nízka. My máme napríklad 95, 91 a 90, takže to je výborné. Vidíme, že asi začína head to head. A tu vidíme jeho tým začiatočný, Van Dijk, Haaland, Chiesa a taký. No a tu vidíme teda môj Thuram a Osimhen. Najväčší rating je teda Thuram, ale spokojnejší som naozaj s Osimhenom. A dúfam, že sa mi to nebude sekať, ako sa mi to sekalo, keď som začal natáčať toto video. Chalan asi vie hrať, ale má zlú Wi-Fi, ak sa pozriete vľavo hore pri stave. No a my tu máme Colda Palmera. Cold Palmer obieha Cup Debut, hádže si dopredu tú loptu. Cold Palmer, zase kávačka výborná. Tu sa snažil prejsť na Thurama, ktoré neprišlo a je tu možno counterattack. Haaland, Erling Haaland v prieniku, ešte možno Dyer ho zachráni.
Je to strela! Lunin musel vyrážať. My dáme atak, lebo ešte sa mi nepodarilo vyhrať tento zápas v Tots Icons a toto bol hrozný roh. A Lunin to rozohráva cez Calafria na Bruna Fernandeša, ten na Osimhen. Snaží sa prejsť, ale tam bol Otiela. Ešte Osimhen vyboval loptu, ale Van Dijk mu ju zobral. Mecha. Osimhen je sám na bráne. Osimhen! Strela gól! Osimhen nás posúva do vedenia v 29. minúte. A vidíme jeho oslavy, ktoré skončili dobre. Takže dneska si dáme ľahký gameplay a uvidíme, čo sa bude skrývať za tým hráčom, alebo aspoň si niečo odomkneme. Harry Kane. Jovelovič, teraz sa snaží troška niečo s tým urobiť, to sa mu nepodarilo. A teraz Willian. Willian sa snaží prejsť, ale nepodarilo sa mu to. A Willian môže ešte vypresovať. No toto je Alan. Alan na Spalanda. Joveliča. Jovelič Kane. A Loko bude musieť zasahovať. Nepodarí sa to ešte. Sa snaží. Calafria už zasahol. No a zase hrozný rohový kop. Hádžeme auty. Bruno Fernandes na Williana. Willian. Nebola to dobrá príroka. Willian chcel ešte vybojovať tú loptu. To sa nepodarilo. Možno to bude prvý polčas a koniec tohto zápasu. Thuram nedokáže. Cole Palmer ešte to zobral polčas. No, zatiaľ vidíme, že jednoznačne lepšie je to celkom vyrovnané. A my tu máme oponent nemá Wi-Fi, internet. A zatiaľ, čo my čakáme, ja idem prestriedať. Vyskúšame si Barkolu a vyskúšame aj Marka Roysa. Toto mi stačí a ideme. Oponent je disconnectnutý, ale keďže boti sú možno lepší ako hráči, minimálne ako polovica hráčov EAFC, tak je možné, že ma ešte porazí. Tu vidíme šancu, ale Alan to spálil. Gvardiol vynikajúco. Offside a Haaland bol v offside. Vidíme, že aj tam bol druhý hráč v offside, ešte sa tam vracal Dyer po tom offside. A to bol jasný offside. Tu už vidíme to striedanie Colda Palmera z Barkolu a no a tu je Willian na Marka Roysa, to sa nepodarilo. A je tu Jovelovič na Otelita Haaland. Stále je pri lopte Otelita, ale Loko dáva vynikajúci pás na Osimena. Teraz môže ísť do breaku Osimhen. Osimhen, možno si to ešte hodí, ale to sa nepodarilo. Van Dijk už zasiahoval. Osimhen sa snaží, ale ešte dobehnúť to sa nedarí. Vynikajúco to urobil Barcola, ktorý si tam privolal ďalšieho hráču. Teraz je tu Osimhen. Barcola sa snaží prejsť, to sa nepodarilo. A je tu veľká šanca, teda možno na counterattack v 73. minúte. No nahrávka na Haalanda. Haaland stráca loptu. Dyer, vynikajúco. Thuram bude možno counterattack, ale Osimhen nedokázal dobehnúť tú loptu. A teraz je na lopte Otelita na Kane Jovelovič. A vynikajúci zákrok od Thurama, ktorý zastavil Haalanda. Marco Reus opäť zastavuje. Nemecha bude musieť striedať. Už nemá staminu a už nevládze bežať ani za Haalandom, ale ešte sa vrátil. Haaland na Joveloviča. Jovelovič Calafria na Osimena, ktorý taktiež už nevládze. A je tu koniec zápasu. 90. minúta. 1-0 pre Kohoutíka.
na 5-2. Takže vidíme jasnú prevahu. Nepustil Kohutík, teda Barcelona ich nepustila do ničoho. A ja som iba za to rád. A my tu vidíme Totspek. A asi sa to seká, ale a toto bolo asi posledné daily limit. Tu navidíme nejaký ešte Totspek. 20. Takže my si neukážeme meno, ale my si neukážeme asi nič. Pretože si neukážeme nič, tak ste videli aspoň gameplay tohto zápasu. Tu vidíme, že je to fakt ťažké spraviť. Nie je to absolútne ľahké, ale si možno ešte dokúpim potom, ale teraz rozhodne nie. Ešte si možno klejmneme niečo v tomto. No a toto bude koniec videa. Takže sme si ukázali, ako vyzerá náš klub. Teda aspoň zostava. Tu sa nám ešte objavil Saint Maximin. A nakoniec, tak toto je naša zostava. Možno si tu ešte hodím Marka Roysa, ale uvidím. Kto bude hrať lepšie? Každopádne. Možno si ukážeme ešte Exchange. Tu vidíme, že nejaké sú tu, ktoré sú že dobré, ale aj niektoré zlé. A my si ešte ideme otvoriť jednu vec, teda toto hodím sem. Pardon, ale William pôjde za Saina Maximina a Loko taktiež pôjde dole kvôli tomu, aby sme si otvorili 94 až 98. Napríklad sa môžem hodiť Sergia Roberta a Guardiola takto. Máme 92 overall, a ideme si to teda otvoriť. Počkať, ešte toto Loco Royce. A ideme si dať exchange, popravde sa na to veľmi teším. No vidíte všetko, čo dávam. Sheaf, Robinson, Zergova, Saint Maximin, Royce a Loco. Loco stojí 13 miliónov, takže ideme na to. Dúfam v niečo dobré. Je to walkout. Italčan. Left back. A bude to Califoria a Gorecka. No. Toto si nemyslím, že bolo W, ale Califoriu už mám. Tu ho môžeme vidieť. Dvakrát Califoria a jedenkrát Gorecka. Gorecka je super, takže si tomu dávame tam. A upgradeneme si Osimhena, alebo niekoho z týchto potom upgradenem. No a takže to sme si ukázali všetko, čo bolo potrebné. Tuto vidíme ešte raz môj tím, ktorý je super. Ja som s ním spokojný. Takže čaute ľudia, ja sa s vami lúčim. Majte sa.